To je v prdeli. Není to tam. V tomto videu som napodobili jedný z najkrajších gólov v histórii celého futbalu. Takže nezabudni video dopozerať až do konca, pretože tie góly budú fakt pekné. Akorát, že vôbec. Ako prvý gól si napodobníme Messiho priamak proti Liverpoolu, ktorý bol fakt pekný. Tu máte prestrih. Takže môžeme ísť rovno na to. Takže budem to kopať z tohoto miesta. Ja som pravák, ospravedlňte ma, nebudem to kopať ľavou nohou, lebo to by mi trvalo asi pol roka. Takže môžeme sa na to rovno pustiť. Prvý pokus. Uj. To bola skoro ona. Tá bola zase skoro ona. Ja si myslím, že to bola ona. Idem sa pozrieť na kameru. Po pozrení na záznam sme zistili, že ten gól bol rovnako dobrý ako ten Messiho, takže ho uznávame a môžeme sa presunúť na ďalší gól. Messi hits one. Oh, what a goal! Absolutely outstanding. What a way! Ako ďalší gól si dáme Pavardov volej proti Argentíne na majstrovstvách sveta. Pavard! Oh, how about that? Takže môžeme sa na to rovno pustiť. Prvý pokus. Joj. To bola skoro ona. Uj. Teraz príde, teraz. Tak určitě. No tak to jsem neviděl. Ty jsi blbej. To ne, vole. Takže momentálne ideme po loptu niekam do zahrady, lebo som ju prekopol, takže GG. GG, Algane. GG! Není to tam. Takže ľudia, loptu sme nenašli, takže toto video končí trošku smutne. Dajte aspoň like a odber za moju snahu nájsť loptu a aby som si mohol kúpiť novú. Čaute.